Môžeme si pozrieť dráhu číslo 2, kde je bieloruská Angelika Slesaronoková. Veľká pravdepodobnosť, že je rýchlejšie ako ostatné, sa ukazuje a s poisteným rozdeľovačom v plnej pare vbieha do cieľa s časom 7. Češky majú veľmi silnú zostavu na stovky. Tak uvidíme, ako sa bude Peti dariť. Zatiaľ je to rozbehnuté veľmi pekne. Aj slovenskí diváci fandia. Veľmi pekný rozdeľovač. Prudnica taktiež. Myslím si, že časom 16.90. Či nám nastúpi aj pretekárka v prvej dráhe, tak nakoniec. Nenastúpila. Jasmín Dampierová nenastúpila. No, pekne, Kazaška sa drží s Bieloruskou a veľmi pekný rozdeľovač v druhej dráhe. Na natiahnutú ruku, vbehnutie do cieľa a Bieloruska 16.77. Máme odštartované Markéta suverénnym spôsobom ako prvá na bariére. Krásne, rozdeľovač. No a už len dobehnúť, pozrieme si na Markétin čas. Ten sa zastavil v čase 16.76. Máme odštartovaný 13. rozbeh. Teraz sme mohli vidieť v tomto rozbehu, ako bieloruská na hadiciach pri uchope si urobila. Budeme sledovať úprene druhú dráhu. Tak táto časť je za nami zatiaľ vynikajúce. Šarke to vychádza zatiaľ lepšie. Krásny rozdeľovač, tak uvidíme, veľmi pekný čas. Veľmi pekný čas. Časomiera sa nám zastavila na čase 15.78. Vynikajúce. Bez problémov, s prehľadom. Ja by som povedal ako včera. Oba v prvej dráhe mierne problémy. Len bokom my môžeme dokončiť akurát debatu o technike. Čiže aj toto môže človeku pomôcť, ale ešte v druhej dráhe ide Bieloruska, ktorá mala Jekaterina Guseva 16.49 v prvom pokuse. Je tendencia, že sa môže zlepšiť. A znovu vidíme dve nohy na zemi, zapojenie rozdeľovača vbehne do cieľa, tak ten čas bude približne okolo. Rezervy, ako sa dá zrýchliť tá stovka. Zatiaľ sme boli svedkami dvojnásobného zlepšenia svetového rekordu. Super. Super, perfektne. Ešte tu máme ďalšie pretekárky a ešte druhé pokusy. Bieloruska to tiež zapikla pekne. Prudnica bez 16.48 v druhej oči. Dráhe. A máme odštartované. Zatiaľ všetko podľa plánu, všetko je rovné. Zaváhne na rozdeľovači. Tak. Veľká škoda. Markéta už na konci vypustila. Jekaterina naspäť zobrala do Ruska. Ale ďalší rozbeh máme. Bieloruska mala mierny balans, ale celkom pekné zapojenie na rozdeľovač a 17.
Aj, odštartované. Šarka od začiatku ide krásne. Toto je prednosť. Aj. Zabotaná hadica. Ale ten rozdielovač je fakt perfektný. 15:48, nový svetový rekord. Tak s takou hadicou, tak to je pohoda. Taká Krpcová, ale myslím si, že dievčatá majú... Suverénny štart. Majú 6 časov napísaných, tak niečo strácať. Malé problémy s cvakaním hadíc, ale veľké už na cvaknutí rozdeľovaču, tak tento pokus